konečne domov. Dúfam, že stihnem ten autobus. Nie. Ach, idem skontrolovať odchod autobusov. Čo? Idem skontrolovať čas. Čo? 12:50? Mama, prosím, zdvihni to. Kto po mňa príde? Och, ďalší autobus až za hodinu. Stratenie detí? Natalia G? Timea M? Nazdar, Laci, čo máme? Pečeň? Dobre, za 5 minút som tam. Detsko samotu. Čo tu robíš, chlapče? Si tak sám, taký smutný, nahnevaný. Dostal si poznámku? Zmeškal som autobus. Najbližší ide až za hodinu. Keď chceš, môžem ťa zviesť. Tak okej, dík. Tu je ale tma. Svetlo. Čo to tu je pre pána? Tu je ale bordel. Tu to vyzerá v takom sklade. Pre pána! Tohto bude fajná oblička. Tak asi áno. Zober si to na starosť. Vieš, že máš rezať. Tak dobre. Nejde to ľahko. Dobrá strana. Koľkokrát som ti to mal vysvetľovať? Nepozeral si tutoriál, zozadu si mal rezať. Toľko čriev. Tento chlapec už nemal obličku. Čo? A to je ako možné? Tento chlapec sa mi zdal nejaký povedomý. Však on tu už asi bol. Mať nový iPhone. To nemyslia vážne. 2999 eur? To kde na to zoberiem peniaze? Mami, potrebujem peniaze. Veď si zober z pokladničky. Poď prosiatku ku mne. 2 eurá? Nemôžete mi požičať love? Opýtame sa Google. Brigády. Biela dodávka? To vyzerá dobre. Aj recenzie sú fajn. Tak tam zavolám. Jasne, v pohode. U nás zarobiť. Jasne, veď on tu už bol. Tak ho zašijeme, vyplatíme a pošleme domov. Čo to asi môže byť? Wow, nová oblička. Za to si kúpim aj nový notebook. To je krása. Zaslúžený dôchodok. Ja rád pekačku.